Ahoj, ahoj! Tak opäť sme v lese s Mandom. Ale dneska to nie sú malé Karpaty, ale slovenský raj. Prvýkrát som v slovenskom raji a nejdem do Tesňav a tieto veci, lebo sme na dovolenke v dedinkách. No a vyšlapal som tie geravy a hovorím si, keď už som vyšlapal tie geravy, trošku strmé, tak to potiahnem trošku ďalej a rozhodol som sa, že sa pôjdem pozrieť na Glac. Takže som zvedavý, jak to tu bude vyzerať. Určite perfektne a krásne. No a to je miesto, o ktorom mi vždy rozpráva môj otec, že keď boli mladí s partiou, tam chodili a tam čundrovali. Tak sa tam idem pozrieť. Konečne. Dlhé roky to nosím v hlave, že sa sem pôjdem pozrieť. A teraz sa mi to úplne náhodou plní. No tak to je záhada. Ale tak to funguje. Čo človek nosí v hlave, to vždycky sa splní. Kam ide mysel, tam ide energia. Že áno. Mando by vedel vyprávať. Dobre, že vypráva. Ten by mám povyprával. Že? Poviete sa, akú kôru našiel, no? No. Sú tu nejaké mláky a Mando normálne do tých mlák skáče. Aj sa normálne namočí celý. Blatová mláka, pije to, tak dúfam, že to je v pohode. Tak on sa tak ochladzuje, to je veľmi dobre. Takže smerom na Glac z Geravy, alebo odtiaľ, je že hodina 45. Ale my trošku pridáme do kroku a spravíme to za hodinu a pol, alebo za hodinu 15. Takže hore-dole to mám v pláne spraviť za 3 hodiny. Dúfam, no. Takže tu sa už otvárajú za tým lesom krásne výhľady. Všelijaké. Takže tak, no. Dobre, ideme na to. Takže prechádzame rôznymi takýmito peknými cestičkami v lese, čo je veľmi príjemné. Čo je, Mando? Tak po svižnom tempe a čas máme 55 minút, sa nám podarilo prísť na Glac. Aspoň som o tom presvedčený, ešte sa musím ísť pozrieť k tej tabulke. Tu je nejaká studňa. Fúha, a dosť hlboká. No, Mando, ďalej odtiaľ, poď. No. Asi to bude ono. Takže máme tu tabuľku Glac, bývalá horáreň. Takže sme tu, no. Je tu pekne. Takže sme tu na Glaci. Je to taká lúka v lese. Ale toľko príbehov som o nej počul, že som sa sem musel ísť pozrieť. A je tu pekne miesto na stanovanie na čunder ako vyšité. Takto v lese. Takže oddychujeme na Glaci. Mando je úplne hotový.
Dali sme trošku krcholovné tempo, jak mám zvykom. Na Geravách bola informácia, že klác je hodina aj 45 minút. No, my sme sem došli presne za 55 minút. Tak neviem, či majú zlú informáciu, alebo že sme skutočne išli tak rýchlo. No, ale určite výlet sem stojí za to, lebo je to taká panenská príroda. Určite by sa oplatilo ísť ďalej do Slovenského raja, ale to na budúce. Že, Mando? Teraz pôjdeme asi tou istou cestou späť, lebo myslím si, že alternatíva tu není, ale ešte pre istotu pozriem mapu. No, tu je nejaký altánok s lavičkou, Mando, ideme si tam sadnúť? Ideme si tam presunúť. Slovenský raj, reklama sa. Taká finta, ne? Že robím video a potom akože slovenský raj, hento, toto a potom, že malé Karpaty, ne? Zoberieme mapu do Slovenského raja a budeme nosiť so sebou a budeme sa pri nej fotiť, že takú turistiku robíme, no. Jaj, to je dobré. Ešte by to mohli čapovať pivo. By som si dal. Takže tu je Palcmanská maša dedinky. Tam sme ubytovaní. A ja som dneska išiel po tejto zelenej, na tieto Geravy. Tu chodí lanovka. Lanovkou išla Zuzka a Peťko, aj sa ňou vrátili. A túto ja som odtiaľto išiel po tejto červenej, takto. A teraz sme tu. Glac, bývalá horáreň. Keď to oddialím, tak tento úsek takto. Slovenský raj, prosím pekne, je toho veľa. To všetko musíme preloziť. Romantiku, a ty co? Tak, Glac sme videli a ideme teraz naspäť po tej istej trase a už pôjdem takým voľným tempom. Takže za okolo hoďky by sme mali byť na Geravách, tam si bachnem jedno pivo. No ty budeš vyzerať. Do najväčšieho bahna si lahol, že? Ty exot. Poď, nepí to. Poď. Poď. Poď, ideme, poď. No poď. Ale nepí to. Poď sem. Tak ty vyzeráš. Však ty si černý celý. Poď. Prichádzame späť na checkpoint Geravy. Tam sa občerstvíme a potom ešte budeme musieť zliezť dolu po zelenej pod lanovkou. Mando je špinavý, vykúpal sa v každej bačorine a kaluži. Tak asi ak dojdeme dole na dedinky, tak ho šmarím do jazera, nech sa umie. No, poď, lebo tak ti jednu takú streli, že uvidíš, poď, no. Kamaráde, s mačkou sa nezahrávaj, Mando.
teda na zdraví. Blížime sa do cieľovej destinácie Dedinky. Dneska bola veľmi pekná túra, zhruba 16 km. Krásne prostredie.